Oh, he got that. What quickness side to side. Big save there. That's one way to stop the momentum. Cover the puck and get a whistle. Ako to, že nie si v škole? Zbláznil si sa. Blicovanie nebudem tolerovať. Ale ja nemôžem ísť do školy, veď mám plnú hlavu všich, čo mám robiť. Toto čo je za debilnú výhovorku? Ale, taká výhovorka. Poď sem. Poď sem a pozri sa. To je nechutné. Daj to preč. A kam to mám dať? Však mám toho plnú hlavu. No, čo s tým ideme robiť? Tak neviem, tak čo stanem doma, čo mám robiť? Nie, toto musíme niečo vymysleť. Ja tam nič nemáš. Ale, pozri sa, tu si zober hrebeň a poradím to výčas. Poď, pozri sa. Aha. No. Fuj. Mali by sme niečo vymyslieť. No dobré, čo? Neviem. Mám nápad. No. Chod do kúpeľne. Dobre. Ostrihám ťa do hola. Počkaj, čo? Čo? To nebude potreba, hádam. No veď si vravil, že máš vši. No dobré, ale len tak zotri. Zotri? A to ako vieš, že máš 3 vši? Tak dám ich Kubo. Čože? Čo s tým má Kubo? A on má vši? Tak trochu. Trochu? Aj FIFA. To ste mi kedy chceli povedať? Raz.